Áno, áno. Viem, všetky webové stránky máme rovnaké. Nie je to u nás žiadne tajomstvo, že robíme všetko na jedno kopyto. Dokonca to je naša filozofia. Robíme to úplne inak ako všetci ostatní. Totižto myslíme si, že výhodou nie je mať webovú stránku, ktorá by bola úplne iná ako všetky ostatné. Skôr si myslíme, že výhodou je mať webovú stránku, ktorá má hlavu petu. To znamená, že nevymýšľame mlynské kolo do nekonečna na zelenej lúke. Jednoducho sme sa zamerali na to, aby zákazník sa nestratil priamo na tej vašej stránke, lebo aj to sa môže stať. Jednoducho, aby ten človek, keď už príde na tú vašu stránku, aby sa dočítal informácie, ktoré chceme, aby sa dočítal, ktoré on chce, aby sa dočítal, aby mal tú ochotu vám zavolať na konci dňa a pokračovať ďalej v procese predaja, aby ste mohli dotiahnuť tú zákazku napríklad aj na tom telefóne. Dokonca si myslíme, že pokiaľ by ste mali na jednej ulici v menšom mestečku dve rovnaké predajne, ale ktoré by mali hlavu petu a na konci dňa by ten zákazník prišiel z toho regálu ku pokladni a vám to zaplatil, tak je to rozhodne lepšia možnosť, ako keby ste sa líšili predajne od predajní, ale ani jedna predajňa by nedávala zmysel. Strecha by skončila vo dverách a dvere na streche. Jednoducho potrebujete webovú stránku, ktorá nie je iná, ale ktorá je dobrá, kvalitná a ktorá vám zarobí. Takže suma sumárum, radšej mať webovú stránku, kde sú skúsenosti zo 60 000 predajov a máte tam vyše 100 prvkov, ktoré my už vieme, že predávajú. Máme to vyskúšané, máme to namerané, vieme, čo funguje, čo nefunguje. Ako webovú stránku, ktorá možno, že je poskladaná na náhodu. Okrem toho sú tu ďalšie výhody. Tá webová stránka je lacnejšia aj pre vás, aj pre nás, takže nemusí to byť za astronomickú cenu. A spolupráca na zhotovení takéto webovej stránky nemusí byť atomová fyzika. My stránky skladáme do 7 dní, takže myslím, že to hovorí za všetko.